Vinohradníctvo, vinárstvo som 9 rokov študoval na Novom Zélande, kde som vo vinárstve aj pôsobil. Ten príbeh ma zavial naspäť na Slovensko, kde sme našli tento krásny kus zeme, ktorý svojim vlnitým charakterom pripomína Toskánsko, takže sme tu našli také malé slovenské Toskánsko. Tá poloha a pôda, tzv. Terroir, je pri výrobe vína alebo pri pestovaní viniča tá najzásadnejšia vec. Sú tu zvlnené kopce, ten charakter krajiny sa mení, za horizontom sa mení takisto aj pôdne zloženie. A práve tá pôda a tento vlnitý charakter terroir má zásadný vplyv na výrobu vína. Striedanie teplého dňa a chladnejších nocí je zásadný na zadržanie ovocia, ovocných tónov vo víne. Každé víno vyrobené v tej či ktorej vinici, napríklad tu u nás, je priamym odzrkadlením lokálnych podmienok, či už pôdnych, respektíve mikroklimatických a celkového toho ročníka. Okrem toho, že tu pestujeme hrozno, máme tu výborné vyžitie v rámci toho agrikultúrneho zažívania, zážitkov, nakoľko viete u nás získať golfové vozíky, ktorými sa viete prejsť obidvojimi parcelami viníc. Jednak je to bazilika v Ostrihome, vzdialená asi 20 minút. Tí, čo máte radi možno skôr wellness, nachádza sa tu Podhajská, čiže aj takéto vyžitie vie tento región ponúknuť. Sme vizionári a vidíme v dnešnej dobe zmenu klimatiky a stále viacej teplejšie podnebia, čiže naše zameranie je práve na tie modré odrody. A preto tu máme dneska vypichnutú jednu z vlajkových odrôd Cabernet Franc a toto víno ponúka naozaj exaktné odzrkadlenie tohto regiónu, terroáru, kde sa urodilo. Hutné, bohaté víno s elegantnou taninovou, trieslovou štruktúrou, s korenistosťou, dlhým záverom. Víno má výborný zrecí potenciál až do 8 rokov a výhľadovo určite bude len mohutnieť a perfektne vo fľaši vyznievať.